Bratislava. Je 1. januára 1993. Plynú prvé minúty nového štátu. Len pred chvíľou vznikla samostatná Slovenská republika. Tí, čo tancujú valčík, myslia na novú budúcnosť. A možno im hlavou víria aj spomienky na spoločný štát Československo, v ktorom prežili celý svoj doterajší život. Ako blesk z čistého neba prichádza správa o tom, že na medzinárodnej scéne už Česko a Slovensko vystupujú oddelené a Česi ako nástupníci budú hrať A skupinu. Toto bola jednoznačne krivda. Krivda nie je v tom, že samozrejme, pokiaľ by išlo nástupníctvo, nech sa páči, však oni boli ozaj lepší a tak ďalej. No ale prečo sa dohovorili, že budeme spoločne, keď máme spoločnú ligu, ísť so spoločným mužstvom na majstrovstvá sveta v 93. do Mníchova? A prečo sme už v tom čase nehrali tú kvalifikáciu o D skupinu? Stále nám rozprával Sabecký, že nie sme ešte člen IHF, ale to isté neboli členmi IHF ani Češi. Ako to, že Slovensko zostalo zaskočené? Veď na kongrese IHF v roku 1992 sa pod dojmom vzniku nových štátov na východe Európy hovorilo o podmienkach nástupníctva. Najviac, čo mi leží teda v žalúdku, že dvaja Slováci, ne? Palo Matis z Košic, Palo Učeň a jediný proti ním byl tam Broukal. Tu chápem, že musel svoju pesničku spievať, ale že oni pripustili takú sviňárnu v tom Berlíne na tom kongrese LIHG, že Slováci mali hrať kvalifikáciu D skupiny. Tam sa nič nedohodlo. To bolo mimo programu koncilu kongresu IHF, kde sa debatovalo o prípadnom rozdelení Československa a o následnosti. To nebolo ako, že rozhodol kongres IHF, tak toto bude. To rozhodlo koncil niekedy v januári následného roku. Ja už som tam nebol. Ja si nepamätám, že by boli zavolali zástupcov Česka a zástupcov Slovenska na koncil IHF, kde by im povedali tak podľa bodu toto jednoducho. Koncil rozhodol, že Češi A skupine a Slováci do D skupiny. Nikla ukrutná, ako plná nevôle a ukazovali s prstom na mňa, že ja som zapredal slovenský hokej, čo vôbec ja dneska mám voči slovenskému hokeju čisté svedomie, aj vtedy som ho mal. Na neuzavretú otázku z Berlínskeho kongresu, ako ďalej s českým a slovenským hokejom, teda dal odpoveď direktoriát Medzinárodnej federácie. Ale ešte bolo treba urobiť ďalšie kroky a musela ich urobiť slovenská strana. Vďaka predovšetkým Petrovi Šťastnému, ktorý mi nepovedal pri návšteve v New Yorku, keď som bol niekedy začiatkom roku 93. Tam sme sa stretli a on ma upozornil, že Slovensko sa musí prihlásiť do nejakého termínu. To bol pomerne krátky termín, rádové niekoľko týždňov, aby sa mohlo zúčastňovať na majstrovstvách sveta v hokeji, ale samozrejme v tej nižšej kategórii, pretože to umiestnenie Československa v prvej kategórii zdedilo Česko. Ale Slovensko vôbec, aby mohlo postupovať a rýchlo postupovať hore, tak sa muselo prihlásiť. A Slovensko sa teda neprihlasovalo, pretože asi to funkcionári hokejového zväzu dosť na tom, že sa neprihlasovali. Ja sa pamätám, keď tam bola delegácia Jarno Čarnogórsky, ešte predtým sme ho stretli a celú delegáciu, ale dôležité bolo, že sa zabojovalo, že každý si robil kus svojej práce a že by sme sa proste vďaka týmto iniciatívam a možno aj vďaka takej, že sme sa spamätali včas, lebo tam časovanie je veľmi dôležité. Časovanie pre mňa je dôležitejšie ako všetko ostatné. Timing is everything, sa hovorí niekedy a niekde. A v mojom športe to platí úžasne a v živote tiež. Ja som sa potom vrátil sem, bol som vtedy poslancom parlamentu. Takže potom ako poslanec parlamentu som navrhol v parlamente prijatie rezolúcie, ktoré vlastne vyzývalo alebo ukladalo vláde, aby urobila túto prihlášku. No a ona ju urobila, takže potom Slovensko naozaj sa zúčastnilo na výbere od žiadnej skupiny ku vyššej a vyššej, takže stratilo vlastne minimum času. Ale nebyť Jana Mitošinku, že jeho kamarádi Španěli, kde on vtedy jeden čas asi 4-5 rokov trénoval, a jejich národné mužstvo,
že Španěli, a k ním se pridali Belgičania, se toho vzdali v prospech Slovenska, tak by možná dneska neboli ty majstrovstvá v Bratislave. Pretože keby sme museli začínať tam v tej kvalifikácii D skupiny, tak by sme neprešli ako vtedy rýchlo za 2 roky do A skupiny. Slovensko je samostatný štát, preto jeho hokejisti už nemôžu hrať spoločne s Čechmi, znie vysvetlenie federácie. Som rád, že tento dôvod využili, lebo dneska nebyť toho a keď sme v spoločnom mužstve, tak my tú D skupinu skutočne začíname. Na slovenský hokej čakajú ťažké časy. Musí rátať s najmenej 2 rokmi, ak sa chce dostať medzi týmy A skupiny. A to nesmie ani raz zakopnúť. Plakať nad rozliatým mliekom je zbytočné. Viete, ako sa hovorí, všetko zlé je na niečo dobré. Ja si myslím, že to nás naštartovalo do takej ešte väčšej zanietenosti pre víťazstva, pre robotu. Ja si veľmi dobre spomínam, ako reagovali tí hráči. Nikto nepovedal, že je unavený, že má zranenie, že má rodinné problémy a všetci veľmi spontánne chceli reprezentovať, nepýtali sa prečo a za koľko to bude a tak ďalej. Čiže tieto veci z takého vnútorného presvedčenia, to bol naštartovaný proces, ktorý bol založený aj na takých emóciách. Mnohí nám tú atmosféru závideli a to nás v podstate vynieslo, že v podstate za 2 roky, za 2 sezóny sme sa dostali až do Ačka. To bolo rozhodujúcim mierom. Čiže na druhej strane tá krivda, alebo to také necelkom spravodlivé rozhodnutie nás posunulo do takej miery motivácie, že skutočne nám to pomohlo. Takže ja to chápem úplne z inej pozície a som rád, že aj v tom zložení, pri tých ťažkostiach a pri to všetko, čo sme museli absolvovať, skutočne sme sa dostali v najkratšom možnom čase do A skupiny majstrovstiev sveta. Tak určite som to vnímal tak ako všetci, ako nespravodlivosť, že vlastne Česko malo šancu hrať ďalej v skupine A, Slovensko bolo preradené do skupiny C a muselo sa spolu s tými všetkými postsovietskými republikami vlastne byť o to, že kto získa to jedno postupové miesto vyššie do tej B skupiny a potom zase v tej B skupine vlastne to bolo to isté. Zase sme sa museli byť s ďalšími týmito celkom kvalitnými hokejovými mužstvami o to, že kto sa vráti do tej skupiny A. Bolo skvelé a si myslím, že sa nám to podarilo urobiť za krátke 2 roky a vyhrať obidva tie šampionáty. Tak to tiež pomohlo, si myslím, že vytvoriť na Slovensku veľkú takú fanúšikovskú základňu a záujem o hokej a šport, ako hlavne hokej sa stal taký zaujímavý fenomén v tom prvom období po vzniku tej našej Slovenskej republiky. Vedenie slovenského hokeja využíva záujem verejnosti a pridáva plyn. Hoci zrýchliť náš postup medzi svetovú elitu nie je možné, snaží sa aspoň obmedziť riziko jeho omeškania. Hlásime sa o organizovanie C-čka. Hrať doma pred vlastným publikom, už to by mala byť polovičná záruka úspechu. Ale podarí sa nám dostať šampionát. Keby som ja mal popravde povedať, usporiadať v tom období skupiny B a C bolo len zaujímavé pre tie krajiny, ktoré chcú postupovať. To znamená, každá tá krajina, ktorá je v tej skupine Bčku alebo v Cčku, zváži svoje možnosti, že v prípade, že to bude hrať doma, postupí do vyššej skupiny. Slovensko, keďže ja som odjak živa hovoril, že to musí hrať A skupinu, lebo má na to všetky predpoklady, aj materiálne, hráčske, funkcionárske a neviem jaké, tak to bolo vítané pre slovenského fandu, áno, že mal kvázi satisfakciu za to, čo musel podstúpiť. A jednak to bolo to, že v podstate IHF, podľa mojej mienky, malo o starú zmeniť, lebo vedeli, že na Slovensku tieto B a C majstrovstvá sa usporiadajú na vysokej úrovni. Takže tam nebola obava. Skôr by som povedal, že padl kameň organizácie IHF ako zo srdca. Nie, to sa hlasuje v kongrese a bolo hlasovanie, lebo sa prihlásili aj Bulhári. Boli 2 kola. V prvom sa prví 2 určili a potom my s Bulhármi, ale sme suverénne vyhrali.
A najviac, čo sa podarilo, to bola účasť na olympiáde, ktorá zburcovala 60% s Kanadou. Čiže to boli úžasné čísla. Ale predtým, ako diváci uvidia slovenských hokejistov pod 5 kruhmi, je v zákulisí rušno. Blížila sa zimná olympiáda a mňa napadlo, že nikto nikdy ešte sa nedostal na zimnú olympiádu z B skupiny alebo z C skupiny. Dokonca iba lepší za skupiny, pretože tam sa tiež zúžovalo a nie každý mohol ísť. Teraz ma napadlo, že toto my si nesmieme nechať pustiť. Toto my musíme dostať šancu. No a to pochopili proste, to bolo jasné aj na Slovensku a nakoniec vyboxovali, že bude musieť IHF rozhodnúť. Pritom som volal, keď sa už bolo jasné, že budeme mať túto žiadosť, Petra Šťastného a on mi slúbi, že bude rozprávať s predsedom kanadského a amerického hokejového zväzu. Proste ja som pílil uši Kanaďanom, Američanom, proste celým tomu špičkovému personálu a ďalším ľuďom. Bo keď sa človek nad tým zamyslí kdokoľvek, tak žiadny z tých súperov, z tých stredných, ktorých je tam najviac, nechce konkurenciu. Kto tam bude chcieť Slovákov, keď v tom čase sme mali proste vysoko kvalitných hráčov aj v NHL, aj po Európe a vedeli, že keď to mužstvo zložíme, tak môžeme ohroziť kohokoľvek, aj tých najlepších. Nakoniec to hlasovanie bolo tesné, ale dostali sme sa na kvalifikáciu a to bola obrovská úľava. A pritom sme sa ale s Petrom dohodli, lebo Peter mal už kopačky na klinci. Aj jeho brat Anton. A nakoniec sme sa dohodli, že by to ešte skúsili. Tie skúsenosti z ťažkých turnajov sme nemali, ale postupne sa ukázalo, že ak človek strašne chce, môže dokázať dopracovať sa k dobrým výsledkom a my sme vytvorili fantastický kolektív, ktorý si myslím mohol dokázať ešte viac. Troška športového šťastia v tom rozhodujúcom zápase proti Rusom, kde z tej akcie pri strele Petr Šťastný 5 cm vyššie na lapačku a z protiútoku sme dostali ten rozhodujúci gól v predĺžení, tak sme mohli možno dnes celkom ináč to hodnotiť. Možno by to bol historický úspech. V Lillehammeri znie slovenskému hokeju radostná hudba. Ukazuje sa, že má hokejovú budúcnosť. Pod Tatrami vyrastajú talenty, ktoré bezbázne vstupujú na medzinárodný ľad. Na olympiáde ja som bol vlastne 19-ročný nováčik, ktorý nemal čo stratiť a celkom góly mi sypali vtedy už v našej novovytvorenej extralíge, takže tréner Šupler mal myslím si, že celkom dobrý nos na to a nebal sa zobrať vlastne neznámeho hráča, ktorého nikto nepoznal. No a na tej olympiáde ja som ani nevedel vlastne, že či budem v základnej zostave, či budem hrať. Ten prvý zápas so Švédmi som sedel zabalený v deke na striačke v tej štvrtej peťke, ktorá vlastne nehrala, ktorá bola pripravená. No a po prvej tretine vlastne hneď to bolo veľmi rýchle. Po prvej tretine tréner Šupler sa rozhodol pomeniť zostavu a hneď ma dal, myslím, že bol výsledok 2-1 pre Švédov, tak ma dal po prvej tretine hneď do prvej peťky k Petrovi Šťastnému. No a to bol, neviem, možno to bolo napísané niekde vo súde. Po 11 sekundách sa mi podarilo dať gól a vyrovnať na 2-2 a potom už to miesto v zostave bolo, dá sa povedať, stabilné a hrával som, myslím, že s Robom Petrovickým a Braňom Janošom počas celej tej olympiády spolu v tej útočnej trojke a bola to mladická vlastne dravosť a taký hlad a tým, že som bol, dá sa povedať, v tom momente, v tej olympiáde, nerozmýšľal som nad ničím iným a tá príležitosť vlastne, tá chuť do hokeja, to všetko sa tak nejak skombinovalo do toho, že tie góly tam potom padali, dá sa povedať, ako dneska sa to vyzerá až skoro nemožné, ale určite bol to jeden z takých odrazových momentov tej mojej kariéry.
Miro Šatan, ten bol hviezda odkedy prišiel do Trenčína. On má proste vrodený ten čuch na góly, výber toho miesta pred bránou a keď prišiel v 18 rokoch, tak bol to taký akože bojacný chalan, ale už v tej dobe to bolo vidno, že proste je to taký tichý zabíjak. Jasne, že ich nedával vtedy hneď strašne veľa tých gólov, ale už ako mladý chalan sa dokázal presadiť. Nie nejako, že by povodil všetkých po ihrisku, a len sa tam motal a dostal pomedzi kruhy gól vybavené a tomu ostalo do dneska. S tým sa človek musí narodiť, to sa nedá naučiť. Šuplerov hokejový koktajl je dobre namiešaný. Sú v ňom mladí chlapci i ostrieľaní borci. Najmladší Šatan má 19 rokov. Najstarší Peter Šťastný má 37. Myslím si, že to bolo v tom začínajúcom sa období tvorenia toho slovenského národného mužstva ako taký najlepší štart alebo najlepšie mužstvo, ktoré tam bolo vtedy, najlepší hráči sa tam zišli a aj nie len ako na ľade, ale aj mimo ľadu bola to veľmi dobrá partia. Dokázali sme spraviť dobré výsledky aj na základe toho, že nás to motivovalo dokázať, že sme lepší ako byť v C skupine. Každý s údivom sledoval tú našu hru, ktorá bola založená na jednoduchosti, na bojovnosti, nasadení, totálnej odovzdanosti sa pre výsledok kolektívu. Hra so srdcom a to nadšenie nás posunulo veľmi ďaleko a mnohí aj odborníci sa pýtali na model prípravy a tak ďalej, čo všetko sme urobili preto. To by som ani nevedel opísať, jak treba súčasný predseda IHF, pán Fázel, aký bol nadšený našim výkonom, lebo začal turnaj a my sme Švédom skoro, a to boli víťazi, skoro vyliali rybník, lebo sme remizovali 4-4, aj to oni zošťastnili, lebo nám neuznali jeden gól Bačov. A fakt je ten, že niektorí už aj na oficiálnych tých sedeniach direktoriátu mali uštipačné poznámky, že prečo tak dobrí hokejisti majú byť odstrkovaní. Takže urobilo to veľkú dieru a fakt je ten, že dosť sa urobilo týmto. To vlastne bol začiatok dobrého konca, táto olympiáda. To, čo sme vtedy spravili, ten základ, ktorý sme si vybudovali a to meno, to by nám nikto nikdy nejako nenahradil. A myslím, že o to väčšie zrušenie proste bolo doma. A Slovensko vtedy, to si málo kto uvedomuje. Slovensko a Slováci a Slovenky potrebovali proste ten pocit nejakej hrdosti, nejakej identity. My sme vtedy hľadali identitu. My sme potrebovali sa nejako dostať na mapu, nielen hokejovú a športovú, ale aj celkové. A tá olympia bola fantastická možnosť. Peter si týmto vlastne, lebo hral výborne na tej olympiáde a tým si vlastne otvorí znova dvere do NHL a presťahoval sa do St. Louis a tam ešte 2 roky potom hrával. Čiže Peter zohral v tom čase dosť vážnu úlohu, ale spomínam ho aj preto, že samozrejme toto všetko sa udialo v čase, keď sme my hrali cez skupinu a on nemohol ísť. Hoci ani ďalšie opory neuvoľnia ich zahraničné kluby, atmosféra je skvelá. Celý tento káder družstva, ktorý sa zúčastnil na olympijských hrách v Lillehammeri, ktoré ja považujem za najkrajšie, ktoré vôbec snáď v histórii boli, sme sa tešili na majstrovstvá sveta skupiny C. Skupina C, bol to taký turnaj, sme si mysleli, že to proste prejdeme len tak, hej. Ale boli tam už, jak sa rozdelila aj Sovietský zväz vtedy, tak boli tam tie menšie štáty, jak Ukrajina, Bielorusko, kde tá základňa toho ruského hokeja alebo tej sovietskej školy bola veľká a tie manšafty mali svoju silu. Tak boli to ako po psychickej stránke veľmi ťažké tie majstrovstvá. My sme sa v podstate
ja si to dovolím tvrdiť, učili vo všetkom, aj z hľadiska diplomácie, aj z hľadiska pôsobenia v tých jednotlivých skupinách šampionátu a bola to jednak veľká škola pre nás, pre trénerov, aj pre funkcionárov. Ale sme radi, že sa to zvládlo, aj keď to nebolo jednoduché. Vieme tie urputné boje, hlavne s tými mužstvami, ktoré po rozdelení Sovietskeho zväzu vznikli. A tie mužstvá boli veľmi kvalitné a s nimi hrať to bolo skutočne veľmi, veľmi namáhavé a náročné. V Poprade sa schádza 23 hráčov. Z olympijského kádra ich zostalo 16. Oproti Lillehammeru chýbajú Peter Šťastný, Švehla, Haščák, Válfi, Petrovický, Kolník a Bača. V kádri majú prevahu hráči Dukly Trenčín, je ich 10. Fanúšikom Košíc sa zdá, že východniarov by mohlo byť viac ako 6. Jaromír Dragan Košice. Jan Varolík, HC Košice. Ludoslav Marcinko, HC Košice. Eduard Hartmann, Dukla Trenčín. Medždik Stano, Dukla Trenčín. Marian Smarčiak, Dukla Trenčín. Radoslav Vecel, Dukla Trenčín. Lubomír Sekeráš, Dukla Trenčín. V tej dobe to bolo tak, že ja si myslím, že tí, čo na to mali vlastne do tej reprezentácie, tak tí tam išli najlepší a ja si myslím, že nebol nikto ukrivďovaný, ja neviem, možno z tej druhej strany, z tých Košíc to oni tak videli, ale ja si myslím, že vtedy každému išlo o to, aby to Slovensko vlastne sa dostalo tam, kde vlastne patrí a si myslím, že Julo Šupler akože robil to najlepšie, čo vedel a s tým, čo mal najlepším, tak to chcel akože s tým robiť. No a lebo keby sme sa nedostali rok čo rok z Cčka do Bčka a potom do Ačka, tak ja neviem, jak by to všetko dopadlo. Vlasto Plavucha, HC Košice. René Puchaj, HC Košice. Lubomír Rybovič, VSŽ Košice. V nominácii chýbajú bývalí reprezentanti Československa Rusnák, Slanina, Liba, Veselovský. Majster sveta z roku 85 Rusnák za Slovensko nikdy nehral, Liba iba raz. Veselovský sa v drese s dvojkrížom z času na čas objavil. Tak ja som vlastne ešte hrával potom v 93., 4., 5. Tam som bol, myslím, že na Prago Banka Kape v Zlíne posledný krát asi. Neviem, už tak tú históriu si presne nepamätám, alebo v 96. som skončil, no ale tréner je zodpovedný za mužstvo, tréner si vyberá hráčov a proste, jak ja hovorím, je to na trénerovi, koho si vybere, s tým sa nedá nič robiť. Tréner rozhodol. Hlavnou zásobárňou národného tímu je Dukla. Je to preto, že Šupler je zaťažený svojou úspešnou trenčianskou minulosťou? Miroslav Šatán, Dukla Trenčín. Jozef Daňa, Dukla Trenčín. Roman Konček, Dukla Trenčín. Palo Palkovček, Dukla Trenčín. Braňo Ánoš, Dukla Trenčín. Ťažko povedať, že keby tam bol, ja neviem, možno, že tréner Košíc, tak zase by tam bolo možno, že menej Trenčanov. Ale v tej dobe si myslím, že to bolo tak nejako podelené. Tam boli aj z Košic chalani, aj niečo tam bolo, aj z Bratislavy, ale to gro, alebo tú väčšiu časť tvorili akože tí Trenčania, o ktorých mal možno ten tréner najväčší prehľad, alebo a v tej dobe si myslím, že boli aj tí chalani, čo sa týkalo obráncov, boli asi najlepší v tej dobe. Takže akurát to bolo, lebo viac menej to neboli Trenčania, to boli chalani, čo boli z celého Slovenska, len hrávali vtedy za Duklu Trenčín. No a ono to tak vtedy troška viacej ako bylo do tých očí. Miro Michalek, Slovan Bratislava. Dušan Pohrelec, Slovan Bratislava. Karol Rusňák, Slovan Bratislava. Stano Jacečko, Spišská Mládež. Miraka Brovec, Svitovský Mikuláš. Martin Mikulík, AC Nitra. Peter Bartoš, Martinex Martin. Z ostatných klubov Extraligy vybrali tréneri 6 hráčov, väčšinou medzinárodne neskúsení. Ale všetci, či harcovníci alebo nováčikovia, sa tešia na domáce majstrovstvá sveta. Tá olympiáda nejak tak, ako som povedal, naštartovala ten divácky záujem a tým, že sa konali majstrovstvá sveta C skupiny u nás v Poprade a Spišskej Novej Vsi, tak
to bola vlastne taká prvá šanca pre ľudí vidieť slovenskú reprezentáciu naživo. A my sme mali možnosť prvýkrát pocítiť tú podporu od slovenských ľudí. Soľ nad zlato, ako hovorí stará múdrosť. Takýmto symbolickým darom poctili našich chlapcov v prešovských Solivaroch. Ako keby pripomínali, na ceste k úspechu vydáte veľa potu, tak aby vám potom tá soľ nechýbala. Viem, aké bolo zabezpečenie výboru Slovenského zvedľavého hokeja na čele s prezidentom Mitošinkom a hlavne už teraz nebojím Dušanom Pašekom a s ďalšími ľuďmi, ktorí sa starali o hladký priebeh každého zápasu, každej akcie, ktorá bola na Slovensku usporiadaná. Nemôžem zabudnúť aj zabezpečenie, ktoré tam bolo. Pán Halák, ktorý sa staral o technické zabezpečenie, masérov Samka Petráša a Malinu som ja vybral osobne ešte za federálu, som ich doporučil do reprezentačného družstva. A človeka to teší, že ešte do dnešných dní sú ešte stále pri reprezentácii. To sú ľudia, ktorí tomu sa oddali úplne na cez 100%. O našich hokejistov je všade obrovský záujem. Diváci sa dokonca objavujú aj na tréningoch, čo už dávno predtým nikto nepamätal. Bolo to úplne prirodzené, hovorím, po tej olympiáde a na Slovensku ľudia veľmi začali prežívať hokej, pretože išlo o hokej samostatnej Slovenskej republiky a ľudia nám veľmi fandili. Na druhej strane to bol pre nás veľký záväzok, aby tým ľuďom sme dokázali a urobili radosť, ale na všetkých štadiónoch, či už v Spišskej, či v Poprade, boli 6. hráčom na ľade a výrazným spôsobom touto atmosférou nám pomáhali k tomu, aby sme dosiahli tento cieľ, ktorý sme si dali. Skutočne všetci ľudia žili len a len hokejom. Isté sa to prinieslo potom ďalších rokov a bol by som rád, keby to bolo aj pri iných športoch, pri fotbale, pri basketbale, pri iných. S tým myslím, že súhlasia všetci hráči, ktorí na reprezentačnom družstve boli. Ale ten tlak bol o to väčší, že každý čakal iba postup a nič iné. No. Takže ako po tej psychickej stránke to boli také ťažké majstrovstvá, ale zase sa to hralo v tom Poprade a v tej Spišskej Novej Vsi a tí ľudia tam v tej dobe milovali hokej a proste bol to taký sviatok. Naši chlapci borci hlasia sa k životu, ukazujú svetu, že aj Slováč je tu. My si ich nedáme, my ich radi máme, my tej cez skupine rýchlo s Bohom dáme. 18. marec 1994. Rakúšan Hans Dobida, predstaviteľ Medzinárodnej hokejovej federácie, otvára v Poprade majstrovstvá sveta skupiny C. Prvým súperom Slovenska je Bulharsko, papierovo najslabší účastník turnaja. Ale aj tak je beznádejne vypredané. Nikdy som také niečo nezažil. To bola ani nie, že koncertná atmosféra, to bolo niečo neuveriteľné. Niečo, ak možno sa koná na talianskych futbalových zápasoch, že tam tí diváci vlastne neboli ticho možno ani minútu. Tam stále tá hala vrela, tam sa kričalo pri každej akcii a ľudia obklúčili vlastne východy vždycky po zápasoch alebo pred zápasmi. Tam bola neuveriteľná masa ľudí. Bolo ťažké sa vôbec dostať do autobusov a bolo ťažké si počuť vlastné slovo počas zápasu na striedačke, keď sme si niečo potrebovali povedať. To bola neuveriteľná atmosféra a v tejto atmosfére sa hralo vynikajúco. Takže jednak sme museli potvrdiť to, čo od nás ľudia očakávali, to bol ten postup. Takže to bolo na tom trochu ťažké, ale zase s touto podporou, ktorú sme mali počas tých zápasov a mimo zápasov, ktorú sme tiež videli v médiách a pri záujme fanúškov, tak to bolo pre nás tiež niečo nové, čo nás hnalo dopredu a čo to zase celú situáciu uľahčovalo. Takže hovorím, bola to veľmi zvláštna atmosféra, ktorú som vtedy zažil prvýkrát, takúto podporu a museli sme si na to aj my zvykať, ale bolo to niečo úžasné, jeden z najlepších zážitkov, aké mám vo svojej kariére. Slovenskí hráči sú zavalení ľuďmi. Nadšenie fanúšikov nemá hraníc. Celé Slovensko s tým žilo vlastne s nami a držalo nám tie palce a vlastne tak, jak že sme sa rozdelili a ukrivdilo sa nám, že sme išli až na ten spodok, tak celé to Slovensko vlastne dúfalo a verilo, že to dokážeme.
A my sme ich vlastne všade cítili, vlastne všade, kde sme sa pohybovali, tak stále akože nám držali palce a boli s nami. Vo svojom prvom vystúpení dosahujú naši rekordné víťazstvo v histórii. Bulharom nastrieľajú 20 gólov a nedovolia im ani raz skórovať. Poslednú tretinu vyhrávame 9-0 a nešťastní Bulhari ďakujú nebesiam, že už je koniec. Fanúšikovia sú nadšení a tešia sa, že takto hladko to bude pokračovať až do konca turnaja. V tej chvíli nepochybuje o našom postupe nikto. Musím povedať, že C skupina bola podstatne ťažšia ako B skupina, pretože po rozpade Sovietskeho zväzu sa vznikli nové krajiny a starý Sovietský zväz mal veľmi výborných hráčov, takže Kazachstan, Ukrajina aj Bielorusi, ktorí hrali v C skupine, boli veľmi kvalitné, vyrovnané mužstva. Bol tam samozrejme veľký tlak, každý to bral, že to je jednoduché, ale ja som si veľmi dobre uvedomoval silu ruského hokeja. Zažil som už nejaké zápasy aj ešte v československej reprezentácii, tak ja som to bral, že tí Rusi, je to veľká hrozba. Boli predsa len 3 mužstvá, mohli sa na nás nejakým spôsobom dohovoriť a Kazachstán, Bielorusi takisto začínali dolu. Takže viac menej čakalo nás, vedeli sme, že nás čakal veľmi tuhý boj. Alebo ja som si to veľmi dobre uvedomoval. Realizačný tím sa snaží obmedziť všetko, čo by mohlo narušiť koncentráciu tímu na prvoradý cieľ. Postup. Bývali sme v rekreačnom zariadení Slovenskej sporiteľne v Poprade vo Veľkej, ktorý nám pripravuje skutočne veľmi rodinné, také príjemné prostredie. Mali sme trošku mimo priameho diania. Pamätám si len, že hotel bol obklúčený fanúšikmi a keď sme chodili na štadión, tak bolo veľmi ťažké sa predrať vlastne do autobusu, takže tie voľné chvíle sme väčšinou trávili na tom hoteli a nejak veľmi sme voľne chodili, lebo tak sme chceli sa pripraviť a chceli sme mať kľud pred tými zápasmi. Hokejisti majú popoludní povinný odpočinok. Niektorí zaspia ako drevo, iní nedokážu zatvoriť oči. Toto je taká moja možno výhoda, že ja so spánkom problémy nemám. Zaspím hoci kde a hoci kedy. A jasné, že tam ako nervy fungovali, ale tam ani nebolo viac menej na tej ubytovni poriadne čo robiť. Tam bol len jeden biliárd a keď je tam, ja neviem, 30 ľudí alebo 22 hráčov, aby sa tam všetci vystriedali, tak to sa nedalo. Zostalo nám len televízor pozerať a fakt len kto prvý vystúpil z autobusu a chytil si tak a tak ten hral, no a ostatní museli čakať. To, že som na tých záberoch s Radom Heslom, tak to sa ani nedivím, lebo to už v Trenčine sme sem tam raz za čas si išli zahrať, takto biliard a tam to možno pokračovalo a dá sa povedať, že aj dnes ešte sa nám podali raz, dvakrát za rok možno sa niekde na biliard dostať a držíme tú tradíciu ešte teda od tých starých čias. Šatan pokračuje vo svojej skvelej olympijskej forme a strieľa jeden gól za druhým. My sme boli radi, že sme mali takéhoto hráča vlastne v manšafte a vedel to strhnúť vlastne to víťazstvo na našu stranu, lebo v tej správnej dobe vedel dať akože gól. A to mužstvo vlastne nabudil a nakopol a bolo to perfektné, že sme mali takéhoto hráča v tom mužstve. Trenčanom Šatanovi a Jánošovi úspešne sekunduje Košičan Ľubomír Rybovič. Dá 4 góly. Strelecké hody sa však konajú iba v zápasoch s outsidermi. Silnejší súperi nás ešte len čakajú. Tieto zápasy proti tým papierovo slabším superom, to bolo jasné teda, že vyhráme. Tam išlo na to, že koľko dáme a ľudia sa naozaj na tých zápasoch prišli pobaviť a prišli rátať tie góly, dá sa povedať. Takže tam bolo jasné, že nikto nevedel, či to skončí 5-0 alebo 12-0 alebo 12-1. To bolo jedno, ale pri každom góle sa ľudia tešili a hovorím, my sme sa snažili ich ako tým superov nešetriť a tým ľuďom vyhovieť a dať čo najviac gólov, urobiť im vlastne zážitok a fungovalo to oboj strany, ľudia sa bavili, my sme sa bavili.
Ja si pamätám napríklad aj zápas s Maďarskom, sme si predstavovali, že Maďari v tej dobe bolo nič, ale ja musím povedať, zo začiatku, ja si presne pamätám, že tam išli Maďari možno, že 7-krát sami na bránu, lebo sme si mysleli, že to bude úplne jednoduché. Nejaké Maďarsko, dali sme im 1 gól a pôjde to, ale vôbec to nebolo také jednoduché. Hovorím, jednu vec, čo si myslím, že Slováci, ako aj národ, ale aj hokejisti sme boli naučení hrať pod tlakom. A potom, keď bol trošku tlak, tak sme zapli a ten zápas bol jednoznačný. Vstúpili sme do turnaja skupiny C na majstrovstvá sveta v Poprade impozantne. Bulharom sme dali 20-ku. Veľa hráčov si to rozdelilo tie góly. V ďalšom zápase sme porazili, myslím, Slovensko 9-0. A odišli sme, by som povedal, trošku taký nafúknutý do Spišskej Novej Vsi, kde sme chceli Kazachstanu ukázať, že ešte Kazachstan nepatrí, i keď potom vieme, že Kazachstan to vrátil na olympiáde v Nagane, ale zápas skončil 0-0. Ono hrať zápas na 0-0, to je aj vo futbali ťažké. Takže zoberieme to naozaj na 0-0. Stačila jedna hociaká maličká chybička a dá sa povedať, už veľmi by sa to skomplikovalo. Viem, že niekto tam vtedy rozprával, že videl ich tréning, že ako celku dobrý manšaft, ale že najslabším článkom ako toho manšaftu je brankár, alebo obidvaja brankári, že proste sú špatní a že treba strieľať na nich. A my sme prišli, prehrávali sme ich herne na strely a nemohli sme dať gól. Vtedy si pamätám, že som mal nervy po druhej tretine, že kto sa to bol pozerať na tých oných, keď najslabší článok je brankár a ten brankár chytal úplne úžasne. No nedarilo sa. Diváci z Spišskej Novej Vsi, ktorí sú známi tým, že povzbudzujú na 120%, tak ani tí nám nepomohli. Vypredaný bol štadión, ľudia nás hnali k úspechu. Bol to veľmi ťažký zápas, ale bol to prvý kročík k tomu, aby sme pokračovali úspešne v turnaji. Každá eventuálna prehra by nás mohla stopnúť na ďalšie roky o postup do B skupiny. To bola si myslím taká prvá veľká výstraha nad tým, že čo nás ešte čaká. Vlastne bolo to tak nastavené, že naozaj od toho najľahšieho súpera najľahšieho súpera sme sa mali dostať k tomu najťažšiemu a presne to tak aj vyzneli celé, že je to majstrovstvá sveta. Ale sme si povedali, no príde Ukrajina, porazíme Ukrajinu a ideme ďalej. Lenže pravdepodobne sme si začali uvedomovať viacej tú závažnosť situácie, ktorá je, že sme vedeli výsledky Bieloruska, ktoré do tej doby vyťazilo každý zápas a tá Ukrajina disponovala relatívne veľmi dobrým kádrom. No a tam došlo k tomu, že sme s Ukrajinou remizovali 2-2. Dokonca v tom zápase znova ešte za stavu 2-0 išiel jeden z ukrajinských hráč sám na bránu a v tom momente, ak išiel sám na bránu, niekto z obecenstva hodil ďalší puk. Našťastie, myslím, neviem, či to bola, či aj nelizalo to trošku tyčku. Našťastie gól nebol. Ja si myslím, že asi niekto z ľudí už by neuniesol, keď sme dostali tretí gól, lebo prehrávať viac menej zobrali nám vietor z plachiet a ja si myslím, že táto prehra by nás asi položila. S Ukrajinou sme 2-0 pred poslednou tretinou prehrávali. No tak sa tam udiali v kabíne veci. Nebudem to detailizovať. A nakoniec iná zostava, Vesilovková, vyrovnala. Dodnes, pamätám, sa mi podarilo streliť druhý gól od Modrej, s ktorým sme remizovali na 2-2. Aj to bol jeden z veľmi ťažkých zápasov, hlavne po psychickej stránke. Stále ešte v podstate sme nemali istý postup do B skupiny týmto zápasom. Daňo zápas nerozhodol. Ukrajina, Slovensko 2-2. To bolo zlé. Bielorusom stačila remiska a idú. Čiže to bolo tak ochlb. Mašina na víťazstvá hapruje. Verejnosť a novinári sú zvedaví, čo sa deje. Škrípe niečo v súkolí? Určite sa tam vkrádala trochu nervozita, pretože tá naša povinnosť vyťaziť niekedy bola trošku, dá sa povedať, tak nejak psychicky zviazaná tým, že musíme. A my sme nemali vtedy tie mužstvá nejak vystúžené hráčmi z NHL a boli to hráči, ktorí hrali európske súťaže a dá sa povedať,
nejak tak porovnateľný s tými, ktorých mali aj tie mužstva z tých bývalých sovietských republik. Akurát sme mali možno nejakých vystúžených s nejakými minimálnymi skúsenosťami, či už zo zámoria, alebo z nejakých lepších reprezentačných turnajov. Výsledky sa rodili veľmi ťažko, 2 remízy s Kazachstanom aj s Ukrajinou. To bolo niečo, čo bolo náročné na psychiku pre hráčov, pre mužstvo, pre trénerov, pre celý realizačný tím. Ale tie výsledky nakoniec neboli nejak tragické, len boli takými nejakými zdvihnutými varovnými prstami do tých ďalších zápasov, do tých rozhodujúcich, takže to možno bolo aj trochu dobré. Posledný zápas, keď nevyhráme alebo remizujeme, tak by sme tuším nepostupovali a viac menej by sme hrali ďalší rok ešte znova to C-čko, čo nikto nechcel a tým duplom na Slovensku spraviť viac menej takú hanbu, lebo nikto iný nič nebral, len ten postup. Takže ako po tom zápase nám nebolo všetko jedno. Určite to nebolo nič príjemné, ale ja si myslím, že my sme boli taký ten tým, že sme držali vlastne všetci pokope, že všetci verili, aj celé Slovensko verilo, že to dokážeme. Takže ja si myslím, že to, čo vlastne sa tam dialo a ja si za tým stojím, že to bolo perfektné zohraté od trénerov, ja neviem, od tých funkcionárov a nás hráčov, že to bolo 100%. A každý tomu si myslím veril. No a aj to tak dopadlo, chvála Bohu. Bola tam vládna delegácia na posledných zápasoch. Pamätám si, medzi tým došlo k zmene politických štruktúr na Slovensku, ktorí boli veľmi srdečne tam prijatí a povzbudzovali a osobne nám prišli do kabíny nás povzbudiť. Takže všetci sme to brali veľmi pozitívne, že sa každý o nás informuje, každý sa o nás stará, každý nám všetko chce dopriať. O to väčší tlak pociťujú tí, čo sú za výsledky zodpovední. Ak sa prehrá, vždy sú vinní tréneri. Spätne sa k tomu vraciam. Ja som si to ani tak nepripúšťal, možno tú zodpovednosť takú. Mal som podstatne menej, 43-ročný mladý tréner. To je v podstate, ten stred zvláda veľmi dobre a ja som veril skutočne tým chalanom, že to dokážu v domácom prostredí za podpory tých divákov a keď si tak to premietnem naspäť, že čo sa mohlo všetko stať, že by sme nepostupili, tak určite by to zanechalo možno stopy na celom mojom trénerskom živote a samozrejme možno aj na to vývoji vôbec celkovej úrovne slovenského hokeja. Blíži sa posledný a rozhodujúci zápas. Naši pred ním majú 3 dni voľna. Kým náš súper sa tvári sebavedome, v našich hradoch sa stupňuje nervozita. Išli také kulárne správy, že tí Rusi to hrali vyložené na jedného, že kto nás porazí, tak ten pôjde hore. Také, neviem, či to je pravda, ale také nepodložené veci išli po kabíne. A sme si uvedomili, že teraz už ostane to len ten zlomový zápas v Bieloruskom, ktorý rozhodne o našom postupe. A to bolo aj pre ten tým tak proste strašne náročné, lebo to Slovensko stále čakalo, aby sme proste držali na palce, to ako neskutočne fandilo, ale ako asi by bolo veľké sklamanie, keby sme neboli postúpili. Ja by som povedal len to, že všetci hráči si nesmierne vážili tú česť, že mohli hrať za Slovensko. Tí hráči možno aj predo mnou zatajovali niektoré problémy, skrátka všetci chceli. Papierovo sme boli možno trošku favorit, ale zase nie až o toľko. A tým, že sme nemali úplne špičkovú kvalitu, tak samozrejme, že tam vznikali rôzne nepredvídateľné situácie na tom ľade a niektoré chyby z toho, že sme cítili, že musíme. Hráči si uvedomujú, že im verí celé Slovensko. Spolieha sa na nich. Je to teraz ich zodpovednosť. Samozrejme, že to bol obrovský nož na krku. Každý si pred zápasom uvedomoval to, že keď prehráme, tak jednoducho miesto nás niekto iný postupí. Hodiny do zápasu o všetko sa vlečú a zároveň prudko bežia. Podľa toho, kto sa ako cíti.
Vlastne stratili sme 2 body, ale ten turnaj sa tak vyvíjal, že nič iné nám nerieši, len výhra s Bieloruskom. Viac menej vtedy pravdepodobne, to ja neviem, ale asi zasadlo celé vedenie a práve spískal sa tam ten príchod Ľuba Kolníka, Oto Haščáka, lebo naozaj bolo to, keď si to zoberieme, naozaj v tom zápase nám mali zo všetko. Už neboli vtedajší generálny manažer Dušan Pašek, to riešil hneď ešte ani majstrovstvá sveta neboli a priletel tam, myslím, že nejak týždeň pred majstrovstvami sveta sa táto vec riešila dopredu. Takže ono to bolo všetko pripravené a nebolo to na náhodu, že som sa objavil v Poprade. Mňa vtedy naozaj zaujímalo súd slovenského hokeja a po olympiáde v Lillehammeri, kde sme mali veľmi dobré mužstvo, som chcel pomôcť a samozrejme, že rád som tam išiel. Aj z dôvodu toho, že my sme mali a máme dodnes s Julom Šuplerom nadštandardné vzťahy a on mi ešte volal večer po zápase, keď sme vypadli, lebo Frelunda bola v tom čase v play-off, tak ma prosil, aby som teda čo najskôr sa dal dohromady a čo najskôr priletel. Nepotrebovali, aby okamžite prišiel Oto Haščák z letiska priamo na zápas, aby mal všade voľnú cestu, tak viem, že to všetko sa vybavovalo cez policajtov a to proste mal otvorené, mal zelenú všade a aby stihol ten zápas. Všetko proste bolo tak zapojené do toho procesu, že nikto sa nepýtal, že proste, že prečo to, lebo jednoducho bol jeden cieľ a všetci tomu sa podriadili. My ako hráči sme to sa dozvedeli, až keď to bolo vybavené. Myslím si, že toto vedenie ako odhadlo celkom správne. To, že prišli hráči Oto a Ľubo, tak mali skúsenosti. Si pamätám, že vtedy Julo došiel a že budem hrať s nimi. Lebo on dával veľa na také tie priateľské vzťahy, že kto si s kým rozumie, ja neviem, v osobnom živote, že by to mohlo fungovať aj na tom ľade. Oto bol veľmi ctižiadostivý a kvalitný hráč a z tej švédskej ligy, ak došiel, tak to bolo vlastne vidieť, že to bol profesionál, jak má byť a vlastne ak došiel v noci a nastúpil na ten zápas, tak ho bolo hneď cítiť a chcel a bolo to aj to zužitkoval. Ja som stratil vtedy kontaktné šošovky a samozrejme bez nich som hrať nemohol. To znamená, že tam viem, že boli problémy okolo toho, ako to celé zrežírovať, aby som tie kontaktné šošovky dostal, aby som mohol hrať. To znamená, ja som priletel 2 dní pred zápasom, no a absolvoval som jeden tréning a hneď na druhý deň bol zápas. To znamená, že tam nejakých príprav naozaj veľa nebolo. Ja si počuli, že sme tam boli perfektná partia. Ten zápas sa odohrával v Poprade a do poslednej minúty nebolo jasné, či v podstate vyhráme. Bolo to veľmi hektické. Cítil som takú obrovskú nervozitu z toho mužstva, z toho vedenia. Veľké napätie a možno, že aj tým, že ja som prišiel v podstate uvoľnený a nebol som s tým mužstvom v tej nervóznej atmosfére, tak to pomohlo v podstate to, že som ten zápas odohral v podstate s nejakým nadhľadom a nepociťoval som tú ťažobu alebo ten pocit nejakého neúspechu, že sa nám to nepodarí. Ale viem, že Oto, jak dával gól, a sa mi zdá, že to bolo tu už 2-0 sme viedli. No, tak ako vtedy už sme si mysleli, že by to mohlo byť suchu. No ja si pamätám ešte zastavu, myslím, že to bolo tiež zastavu 2-0. Ešte Oto Haščák, okrem toho, že dal 2 góly, ešte išiel rozvážať puk. Myslím, že to bolo v druhej tretine. Zobrali mu ten puk a Bielorusi dávali tam, alebo neviem, či to bolo 2-0, či 2-1, ešte nám dali jednu tyčku, čistú tyčku z medzikruhov, kedy Oto stratil puk. To som myslel, že ak dajú toto po takej chybe, ak by nám dali gól, to bolo veľmi ťažké. Aj s 2 gólmi sa dá vyhrať, ak dá súper aspoň o 1 menej. Ja som veľa gólov v živote nedával, alebo nebol som hokejista, ktorý ako napríklad Ľubo Kolník alebo podobné typy, ale skôr som tvoril hru a robil som takú mravenčiu prácu na ľade a pripravoval som šance pre tých druhých a pre spoluhráčov. Toto bola taká viac menej, nie že náhoda, ale ono vždycky, keď človek nejaké takéto góly dá, tak sa na to dobre spomína. Prvý som dal
v podstate golfovým úderom, tenisovým, to bol tenisový gól, v podstate, kde som puk trafil vo vzduchu. A to bol vyložene šťastný gól, taký keď, povedzme, pôjde taký pukov 10, tak možno, že trafím 2 z nich, alebo 3. To znamená, že je to dielom náhody, šťastia. Ten druhý bol taký, že v podstate som si počkal po odrazenom puku, čo spravil brankár, naznačil som mu a backhandom som to dával na výražečku. Ja osobne si pamätám, že som bol, dá sa povedať, vyhecovaný úplne na maximum. Vedeli sme, že ten zápas je ťažký, ale hrali sme to naozaj veľmi úmne. Tieto góly nám pomohli. Ja by som to vyložene nebral, že či ten jednotlivec. Naozaj celé mužstvo muselo ťahať za jeden koniec a v tom zápase sme dokázali, v tak ťažkom zápase sme dokázali udržať ten výsledok 2-1. Ono 2-0 sme vedeli, že aj z Ukrajina viedla s nami 2-0 a dokázali ten zápas prehať. My sme vedeli takisto, že 2-0 ešte neznamená to, že ten zápas, alebo že ten postup máme istý, takže tam naozaj do poslednej sekundy sa hralo o to, či pôjdeme ďalej alebo nepôjdeme ďalej. Jak skončil ten zápas, tá 60. minúta, tak to bol ako taký neopísateľný zážitok, čo sa tam dialo v tom Poprade a hlavne na našej striedačke tam padlo 22 kameňov. Do srdca tam bol rachot veľký, lebo tým pádom sme z toho C-čka postúpili a viac menej sa ukázalo, že ten Otto s tým komom nám vtedy dosť pomohli. Možno keby neprišli, alebo že neprišli pomôcť, tak že ako by sa vyvíjal ten zápas a možno, že by sme sa v tom C-čku vtedy motali ešte nejaké ďalšie 2 roky, alebo ťažko povedať. A samozrejme, že mňa to posunulo a možno, že až do takej úlohy alebo podoby, že som záchranca slovenského hokeja, čo si nemyslím, pretože tam bolo 22 hráčov a všetci hrali na ľade a všetci sa chceli nejakým spôsobom podieľať na tom úspechu. A na 2 góly mi nahral Braňo Janoš, ktorý v podstate vypracoval tie šance. Ale hovorím, hokej je kolektívna hra, nedá sa vybrať jeden jedinec, ktorý, samozrejme, keď dáte 2 góly a vyhráte 2-1, tak vždycky je ten, ktorý, keby to urobil Ľubo Kolník, tak by bol on ten, ktorý by bol ospevovaný, ale ja dávam, a vždycky som dával do popredia celý tým. Proste, tak to je v hokeji, pokiaľ celý tým nepracuje a nebude robiť, tak jeden hráč nespraví. Určite každému spadol kameň zo srdca. Postupili sme, v podstate splnili sme si predsavzatie, s ktorým sme išli do tohto turnaja. Dostali sme sa do B skupiny a keď by som to mal porovnať, tak tú B skupinu v tom čase sme vnímali podstatne ako ľahšiu ako C skupinu. Hej. Tá C skupina bola najdôležitejší krok v tom čase pre slovenský hokej, aby krok za krokom postupoval k tým vodám, v ktorých sme dneska. Tešili sa všetci. Ale jeden muž z víťazného tímu cítil horkú príchuť. Ono bývalo niekedy také nepísané pravidlo, že najlepší brankár sa dával domáci, či bol, či nebol a tak ďalej. Ja som po tých majstrovstvách mal, myslím, pol gólu inkasovaného na zápas, ale direktoriát vyhlásil za najlepšieho brankára, práve myslím toho brankára z Kazachstanu, ktorý mal, ja neviem, odchytal jeden zápas s nami, ešte tam podostával góly, mal, ja neviem, že 2,5 gólu, ale nie sú tie statistiky. Direktoriát sa rozhodol, že dá z každého mužstva jedného najlepšieho hráča. Mira Šatana dali, myslím, najlepšieho hráča majstrovstiev a dali toto Kazacha. Ja som to bral takú dosť osobne nejako, že prečo my by sme im mali ustupovať. Keď bol najlepší Šatan, mal byť Šatan, keď bol najlepší Hartman, mal byť Hartman a nie nejakým spôsobom ešte ustupovať. Takže ja musím povedať, naozaj bola eufória, bola vyhlasovanie a musím povedať, že som sa ešte pri tom vyhlasovaní som sa zbalil, išiel som prvý do kabíny, lebo musím povedať, že som bol dosť na toto nahnevaný. 27. marec 1994. Preplnený popradský štadión buráca nadšením. Kapitán tímu Miroslav Marcinko a jeho asistent Stanislav Medřík dvíhajú víťaznú trofej. Nepamätám sa osobne na väčšiu eufóriu, ktorá bola na území Slovenska. Čo sa ja vôbec pamätám, ak nepomyslím niektoré dni po majstrovstvách sveta v roku 69, keď Československo vyhralo nad Ruskom, tak bola to na eufória, kde celý národ bol sfanatizovaný do hokeja. My sme sa stretávali a dodneska ma ľudia spoznávajú ešte ako lekára národného družstva a spomínajú si na tie krásne okamihy, ktoré boli.
Ja som tie oslavy moc nemal, pretože ja som mal, nie hneď, ale na druhý deň som mal let naspäť do Göteborgu. To znamená, že zamestnávateľ chcel, aby som prišiel ešte naspäť čo najskôr. Takže ja som v podstate bol na večeri s rodinou, lebo rodina bola vtedy aj s Julom Šuperou, s jeho ženou. Sme boli spolu na večeri v Poprade a po tej večeri som v podstate odišiel do Trenčína a ráno som letel naspäť do Švédska. Keď som sa vrátil a v podstate s tým, že sme postupili hore do B skupiny, tak boli veľmi ako naozaj radí a boli aj veľké články o tom vo švédskych novinách, že Slovensko je späť a že v podstate aj mojou zásluhou sme v B skupine a máme šancu hrať na ďalší rok o postup do A skupiny. Tréneri si možno až teraz uvedomujú, že prvá časť ich misie je splnená. To si myslím, že bol zlatý zápis v tej histórii, ale to najhlavnejšie bolo, že mužstvo hralo so srdcom. Pre tých ľudí, ktorí nám držali palce, pre tých, ktorí nám verili, ktorí fandili a práve možno tam bola tá bodka za tým všetkým snažením od toho C-čka cez B-čko po A-čko, že to bolo vyjadrenie tej zomknutosti, tej sily a si žiadosti niečo dokázať, presadiť sa a ukázať svetu, že Slovensko na to má, aby bolo v skupine majstrovstiev sveta, na olympiáde a tak ďalej. Niečo neuveriteľné sa končí a už sa chystá čosi ďalšie. Bude to také nádherné aj o rok neskôr v Béčku? My to už vieme. Vtedy v to iba každý dúfal.